Islam. Najrýchlejšie rozširujúce sa náboženstvo na svete vyznáva viac ako 1,5 miliardy ľudí a tento trend neobyšiel ani futbal. V Európe hrá obrovské množstvo futbalistov, ktorí sú aktívni vyznávači islamu. Stačí spomenúť mená ako Salah, Mané, Pogba či Mahrez. S ich náboženstvom je spojený aj 30-dňový post Ramadán, počas ktorého moslimovia nemôžu počas dňa jesť ani piť. Už pre bežného človeka to musí byť extrémne náročné. Ako to teda zvládajú vrcholoví futbalisti? Na to sa pozrieme v dnešnom videu. Vrcholový šport je o detailoch. Detailne sa analyzuje každý tréning, každý zápas a podrobná analýza sa nevyhne ani stravovaniu športovcov. Hráči majú rôzne špeciálne jedálničky, doplnky výživy a nápoje, ktoré podporujú ich maximálny výkon. Ako je teda možné, že časť z nich na mesiac počas dňa vysadí úplne kompletný príjem stravy a tekutín a napriek tomu vedia odohrať zápas vo vysokom tempe? Jednoznačnú odpoveď na túto otázku by sme asi hľadali ťažko, ale sú určité veci, ktoré veriacim hráčom vedia pomôcť. Všetko začína pri dobrom pláne. Výživoví poradcovia upravia hráčovú dietu tak, aby z nočného viedania vyťažili čo najviac. A samozrejme, manažéri futbalových klubov musia ukázať určitý spôsob flexibility pri tréningoch. Tréner klubu či reprezentácie musí mať hráča, ktorý dodržiava Ramadán neustále pod drobnohľadom a sledovať, v akom fyzickom, ale aj psychickom stave sa nachádza. V prípade potreby je možné nariadiť individuálne tréningy počas noci, zatiaľ čo nedostatok spánku sa následne kompenzuje poobedným šlofíkom. Oveľa ľahšie to majú tréneri, ktorí majú pod sebou čisto moslimský tím. Napríklad, kouči krajín vyznávajúcich islám počas majstrovstiev sveta v Rusku tímom naordinovali kratšie tréningy počas dňa, ktoré boli doplnené večernými tréningami, kedy sa už hráči občerstviť mohli. No ako to vyzerá v deň zápasu? Futbalové duely sa často hrajú na prelome slnečného dňa a temného večera, takže hráči sa už väčšinou počas zápasu občerstviť môžu. Avšak po 12 hodinách bez jedla je dúšok vody pre telo jednoducho málo. V Premier League sa preto zaviedli rôzne prestávky súvisiace s Ramadánom, ktoré si môže vypýtať kapitán tímu, alebo ju môže nariadiť rozhodca. Hráči si môžu dať okrem vody rôzne energetické gely, ktoré dodajú telu okamžitý prísun energie. Prvú takúto pauzu rozhodca nariadil v roku 2021 v zápase medzi Leicesterom City a Crystal Palace. V zápasoch, kde sa pauzy nepovoľujú, treba byť vynaliezavý, ako napríklad brankár tuniskej reprezentácie v jednom dueli s Portugalskom. Ten predstielal zranenie ramena len kvôli tomu, aby jeho spoluhráči mohli konečne po celom dni doplniť energiu. Prestávka naozaj pomohla, Tunisko prehrávalo 1-2, no po pauze na občerstvenie nakoniec dokázali vyrovnať. Napriek všetkým týmto opatreniam Ramadán tak či onak predstavuje veľký zásah do životosprávy športovca. Minulý mesiac sa uskutočnila štúdia, ktorá testovala vplyv postu na výkon futbalistov. Hoci raňajšie výkony boli v porovnaní s obdobím mimo postu takmer totožné, poobednejšie a večerné výkony boli výrazne horšie. Post by teda mal zásadným spôsobom ovplyvňovať výkony futbalistov. Ako je teda možné, že Sadio Mane, ktorý celý deň nič nejedol, patril k najlepším hráčom Liverpoolu vo finále Ligy majstrov, alebo Wesley Fofana odohrá perfektný výkon v semifinále FA Cupu, aj keď prvýkrát sa v ten deň najel len 15 minút pred koncom zápasu? Opäť neexistuje jednoznačná odpoveď, všetko to závisí od individuálneho nastavenia a kondície športovca, no predsa len by sme mohli nájsť jednu vec, ktorú majú títo futbalisti spoločnú. Tým tajomstvom je viera. Viera a nastavenie mysle dokážu v živote veľké veci, či už ide o vieru v seba, ale aj o vieru v Boha. Môžeme polemizovať, či ich fantastické výkony boli vďaka ich nezlomnej viere, no faktom ostáva, že práve túto hodnotu majú všetci títo futbalisti spoločnú. Tému Ramadánu a ich vplyv na futbalové výkony sme vyčerpali. Dnešné video je na konci, ak si sa v ňom dozvedel niečo nové, tak určite hoď like a odber a my sa vidíme pri ďalšom videu, ktoré už zrejme bude po Ramadáne, takže ktokoľvek si už bude môcť vychutať s pivom v ruke a čipsami v miske.